Ahojte, dneska by som vám chcela ukázať čistenie s elektrickou kefkou. Pre dnešok som si vybrala ale sonickú kefku. Takáto napríklad Fairyvale je celkom, myslím, že cenovo dostupná. Mám ju vlastne aj overenú, čiže viem, ako čistí. Myslím, že je úplne v pohode. Takže ja si ju rozbalím. Chvíľočku, tak otvorím. V tejto kefke, vlastne, alebo pri tejto sonickej kefke nájdeme vlastne to telo kefky a ešte vlastne plus, tu je už jeden nadstavek, čiže ešte 2 plus. A tu v tomto balíčku sa pozrieme. Tu je taká... Tak to je super, toto vám ukážem. Toto je ešte jeden nadstavec, ktorý v podstate vie nahradiť solo kefku alebo jednozväzkovú kefku, čo je úplne že super. Ja milujem tie solo kefky, takže toto je úplne že super. A dobre, pozriem sa vlastne na to telo tej kefky. No každá tá sonická kefka má vlastne na tom tele tej kefky v podstate má to tlačidlo. Máte tu niekoľko módov v podstate, ale aj tak si myslím, že tie módy budete používať ten klasický jeden. A v podstate tu máte označenie aj tej batérie, kedy viete, že kedy je vybitá, nabitá. Nabíja sa to, máte nejakú nabíjačku, pozriem sa. Takto, je to vlastne do nabíjačky od telefónu, kde sa vlastne pripojíte tú kefku a zastrčíte do nabíjačky od telefónu. Takto sa to nabíja. Nabíja sa to nie nejako dlho, takže ako je to úplne v pohode. Nabíjačky máme všetci, takže nie je problém. Ako sa ešte otvára ten nadstavec, aby ste na výmenu zatočíte vlastne do jednej strany a pekne to vyberiete. Nie je to vôbec ťažké. Naspäť takisto a zacvaknete. No. Kefka, alebo vlastne hlavička tej sonickej kefky, tejto vyzerá ako klasická hlavička, má dobré ako malú hlavičku, čiže sa naozaj dostane aj do tých zadných miest chrupu. No a aby sme vedeli, ako si vlastne s ňou čistiť, tá sonická kefka je preto lepšia, lebo tým, že vlastne vibruje, a tie vibrácie alebo tie pohyby už uvoľnia vlastne ten povlak, ktorý my potom stierame. Takže vlastne priložíte na ďasno tú kefku a pekne stierate takým stieravým pohybom smerom na zub. Na jednom mieste treba samozrejme aspoň zo 3-4 krát prejsť a potom sa vlastne posuniete. Jedna tá hlavička zaberie nejaké 2-3 zuby, čiže vlastne po týchto zuboch sa vlastne posúvate ďalej. Takýmto spôsobom. Tým, že vlastne zub nemá len tie predné plochy, má aj vlastne zadné, tak v podstate takisto by ste mali čistiť aj tie vnútorné plochy. Na týchto dolných zuboch je to trošku obťažné tým, že vlastne tam je ten jazyk, ktorý dobre uhladí vlastne povlak na týchto spodných a vnútorných plochách, čiže na tomto si treba dať záležať. Keď budete tu vpredu, tak vlastne kefku si takýmto spôsobom položíte a robíte také oblúčiky, lebo ten zub nie je úplne že rovno, ale má tam ten oblúčik, čiže musíte po ňom takto prejsť. No a samozrejme, keď máme vonkajšie a vnútorné plochy vyčistené, tak samozrejme nesmieme zabúdať na klasiku, na tie žuvacie plôžky, ktorým si pekne to vyčistíte. Tá kefka má vlastne také signalizačné zariadenie, ktorá v podstate vám hovorí, kedy máte prejsť na ďalšiu časť toho chrupu. Takže v podstate vy viete, kedy máte čistiť vlastne koľkú časť. Keď si to takto prejdete, samozrejme, keď si prejdete jazykom po zuboch a máte pocit, že ešte potrebujete to čistiť, tak vlastne čistíte aj tak len do toho pocitu, takého dobrého pocitu vyčistených zubov. A ja si myslím, že vlastne sonická kefka je celkom dobrá. Ja ju napríklad používam iba večer, ráno, kedy mám vlastne tak menej času, samozrejme, lebo tak akože príprava do práce, do škôlky, do školy a to všetko potrebujem rýchlo a dobre si vyčistiť tie zuby, tak používam vtedy manuálnu kefku, to je moje také zaužívané. A večer už, keď mám viacej času, tak sa proste pohrajkam aj s tou kefkou a podobne s tou sonickou. Čiže ak ste niekedy rozmýšľali o tom, že si zadovážite elektrickú kefku,
Takým bežným by som odporúčala solnicku. Je to asi také najjednoduchšie to čistenie, bez toho, aby ste si nejako vedeli poškodiť a poraniť jasná alebo proste niečo. Tak solnická kefka je taká dobrá voľba. A tieto kefky, aj napríklad aj táto Fairy Wheel si viete kúpiť aj na internetovej stránke www.zdravmed.sk. Ahojte!